Pred Vianocami sa zíde každá vianočná inšpirácia a my vám teraz jednu ponúkneme, teda ani nie tak my, ako pani Marta, ktorá nás naučí vyrábať takéto krásne ozdôbky. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak z čoho ich budeme vyrábať? Budeme ich vyrábať zo slaného cesta. Slané cesto je úžasný modelovací materiál. Čo k nemu vlastne potrebujeme? Potrebujeme k nemu múku. Koľko? Ideme si zarobiť teraz také menšie množstvo, takže pol kila múky, hladkej. K tomu si dáme štvrť kila soli. A prečo tam je tá soľ? Prečo musí byť slané to cesto? Kvôli tomu, aby po vysušení bolo ako keramika. Aha, že to spraví tak. Aha, rozumiem. Áno. Pokým by sme chceli mať úplne jemnulinku štruktúru tohto cesta, tak by sme si túto soľ ešte zomleli najjemnejšie. Vhodné je si to najprv premiešať na sucho. Soľ s múkou. Áno. A k tomu pridáme približne 3 deci vody na toto množstvo. A potom už, keď budeme s tým cestom pracovať, tak uvidíme, či ešte treba doplniť vodu, niekedy stačí navlhčiť ruky. No, proste musí sa s ňou dobre modelovať. Keďže dosť ťažko sa toto robí v našich moderných elektrospotrebičoch, ja mám na to taký zlepšovák. Ruka. Lebo jeho vážela ruka. Čiže treba k tomu chlapskú ruku. Dobre, tak to ak nemáte, tak k susedom. Keď máme cesto vymiesené, teda našu modelovaciu hmotu, tak ideme rovno modelovať však? Áno. Najlepšie sa je obklopiť deťúrencami počas dlhých zimných večerov alebo vnúčatami. A môžeme zvoliť, budeme pracovať s takýmto cestom nezafarbeným, alebo si ho vopred prifarbíme nejakými koreninami, ako je paprika. Aha, že to dá takú jemnú prírodnú farbu tomu. Áno. Alebo a tieto? Zvolíme a potom, keď už budú vysušené, tak si ich nafarbíme buď vodovými farbami, temperovými farbami. Kto aké má doma po ruke. Inak to je naozaj krásne, to by som vôbec nepovedala, že je z cesta. Dobre, čo ideme vyrábať? Urobíme si takýto maličký venček. Dobre. Takže vy ste si spravili také šúľance. Šúľance, ale mohli by sme si vypliesť aj vrchôčik. No, komu sa chce, tak aj z troch sa dá, že? Áno. Teraz si spravíme lístoček. Najprv si urobíme takúto guličku, ktorú si pekne takto v prstoch sploštíme. Sem si ju priložíme. Aha, tak tam na ten spoj, ten vlastne vyplníme tými lístočkami a jablčkami. A zoberieme buď nožík, alebo nejaké kuchynské náčinie. Hej, a spravíme si lístoček. Naozaj, to je jednoduché. Teraz si tam dáme malé jablčko. Ono sa to potom vlastne suší najlepšie v trúbe. V lete by sa dalo na slniečku, ale keď je už takto zima, tak v rúre, hej? V rúre na tých 30 stupňoch také 3 hodinky. 3 hodinky až tak? Áno, áno. A keď je už suché, teda z druhej strany, vidno, že je takisto suché, tak môžeme to potrieť mliečkom a pridať teplotu na nejakých 150-160 stupňov a chytí nám to také pekné sfarbenie. Netreba k tomu vodu alebo niečo? Pokým je to cesto takto dobre lepkavé, netreba, ale keby už to miesto bolo suchšie, tak môže to pretrieť štecom s čistou vodou. Aby to lepšie držalo. Áno, a ešte asi dôležité povedať, že máte pod týmto výrobkom, pod touto budúcou ozdôbkou múku, aby sa vám to nelepilo. Áno. A potom tieto výrobky na pečiacom papieri preložíme na plech a dáme do rúry a tak. Ruby. A potom ich zavesíme na vianočný stromček a celé Vianoce sa budeme tešiť z toho, že sme si vlastnoručne vyrobili ozdoby. Ďakujeme veľmi pekne.